Fix Nutrition. Telefónnej linke mám Stana Geľatku, ja iba pripomínam, je to Popračan, ktorý dlhodobo žije v Anglicku. My sme avizovali u nás na webovej stránke East Labs, že Stano Geľatka sa zúčastní súťaže. Mala to byť nominačná súťaž na British Championships 2014. Táto súťaž sa konala v Londýne. Myslím, že sa volala London Classic. Stars of Tomorrow. Tak, bol tam ešte nejaký podnázov. Voláme Stanovi z toho dôvodu, že veľmi dobre sa umiestnil, takže poďme rozprávať o tejto súťaži, aké si prežíval a nakoniec nám povieš, ako si skončil, Stano. Tak túto súťaž som si naplno užíval, pretože som tých 8 či 10 rokov nestal na pódiu, veľmi som sa na to tešil. Uh-huh. A dopadlo to celkom dobre na moje očakávanie, pretože nevedel som, do čoho idem. Nepoznal som súperom, tak ako keď som bol na Slovensku, vedel som asi zmapovať, kto príde, kto bude. Aké má človek šance, ale tu nevedel som, kto príde, koľky prídu, ale nakoniec to dopadlo na očakávania. Končil si na druhom mieste, ale mňa viac zaujíma forma ako výsledok, z toho dôvodu, že forma je podstatná. Forma sa vyladila nakoniec celkom dobre, pretože 2 dní pred súťaže som navážil 88 kg. Uh-huh. Ale v deň súťaže, keď som sa postavil na váhu, ma to prekvapilo, bolo len 85. 85 kg, lebo cez tú noc som niečo odstránil, nejakú vodu zo seba ešte, takže mám tam ešte nejaký teoretický, dá sa povedať, 4 kilový progres, môžem to tam ešte doplniť do budúcna. Myslím, že to 4 kg svalov vedia ešte urobiť. Ale... Uh-huh. Ja som navodil na facebookovú stránku East Labsu nejakú tvoju fotografiu, kde si robil, alebo video, asi to bola fotografia, kde si robil biceps s veľkou činkou. A vlastne bol tam záber na ruky. Bolo to zo začiatku diety. Upútala ma tvoja masívnosť. Pridal si k tejto masívnosti aj separáciu? Áno. Bál som sa práve to, lebo stále, keď ja som vošiel do diet, bola tam tá hmota, ale potom to cez dietu nejak to spadlo zo mňa. Bol som taký štihlý, ale teraz môžem povedať, že v objemovej príprave ruky som mal dosť hrubé. Uh-huh. A cez dietu priamo na súťaži som si ešte, alebo deň po súťaži som si meral ruky a bol som prekvapený na to, že vlastne ruky ostali stále tie isté, tá istá hmota, ale prepracované a separované. Tak daj cifru, koľko má obvod ruky Stano Geľatka. Stano Geľatka mal obvod ruky 51 cm. Strašné. Ty si súťažil v 90-ke, tak? Áno. V 90-ku vyhral na British Championships Ricardo Correa. Čo povieš, bol si lepší ako Ricardo, alebo popreháňal by si ho na tom pódiu? Videl som, schválne som si pozrel jeho video z British Champions. Zdalo sa mi, že rok dozadu bol lepší ako toho roku. Mm-hmm. Keď som ho priamo videl minulého roku tam, lebo bol si Igor aj ty tam, nie? Hej, to sme boli v Manchesteri, páčil sa mi ten Ricardo tam. Bol veľmi dobrý, áno. Ale teraz, no, postupom času perfektný bol, vrch mal krásny, len tie nohy jeho sú také rovné. Ale inakšie, perfekt. Ricardo vyhral British Championships absolútku, to znamená, no, že stal sa profikom. Profi. Aké sú tvoje súťažné plány do budúcnosti pred radmi? Tak moje plány do budúcnosti, teraz sme vlastne skončili túto súťaž a presvedčil som sa sám seba aj ostatných, že mohol by som pokračovať ďalej. Dokonca presvedčil si aj mňa. To ma teší. Takže mohol by som pokračovať ďalej, takže s priateľkou Žany sme sa dohodli, že by sme to skúsili na ten máj na Slovensku. Čiže Mozolani Classic. Mozolani Classic, áno. Super, vlastne čo je majstrovstvá republiky plus je tam aj pro kategória. Takže vybavujeme ti registráciu. Za koho by si chcel súťažiť? To sám neviem, ako toto vlastne funguje teraz. Ja mám vlastne, zaplatil som si nejaký membership, to je na rok. Na UK BFF, ale ja si myslím, že ako UK BFF vlastne to je to isté ako ISBB, tak človek by mohol
súťaže iný bod. Momentálne, ak si súťažím za Anglicko, tak musím sa to poinformovať, ako to vlastne funguje, ak by som chcel vycestovať vlastne von. Uh-huh. Že je to stále pod tou istou hlavičkou, takže myslím si, že by nemal byť problém. Myslím, že nie. Ja to ešte vyštrngám s Andrejom a s Milanom Čižekom, prezidentom federácie. Dnes mi akurát volal, sme sa rozprávali o Maroku. Takže budeme rozprávať aj o tebe. Opýtam sa, že či musíš mať nejaký súhlas na štart od Slovenskej asociácie a keby tam bol problém, že to, čo vlastne máš zaplatené ako člen UKBF by nestačilo, tak urobili by sme ti registráciu napríklad za mozolani tréning a budeš súťažiť za Andreja na Slovensku. Nebol by problém. Rád by som súťažil na Slovensku, pretože už doma je doma. Je. A tak chcel by som sa ukázať aj doma, nielen tu. A je to vynikajúca súťaž, videl som pár ročníkov dozadu veľa kvalitných borcov, pretože to je vlastne nominácia na majstrovstvá Európy. Tak. Takže príde určite veľmi dobrý. Veľa dobrých pripravených borcov. Súhlasím. Chcel by som to kategóriu do 90 kg. No 90 tam bude, myslím, že tam sú 4 kategórie. Ak si dobre pamätám, lebo rozdával som plakáty na propagačné materiály na kongrese v Maroku. V podstate tam bolo, keď si dobre pamätám, nejakých 60 zástupcov z celého sveta. Čiže mozovaní pro klasik má propagáciu, má reklamu. Takže tá účasť, ja verím, že bude nielen zo Slovenska, z Anglicka, keď prídeš ty a prídu aj Arabi nejakí, určite Rusi, Poliaci, uvidíme, čo príde. Okrem toho mozolani pro klasik, zvažovali ste zo Žanet, kde by si chcel ešte súťažiť v budúcom roku? V budúcom roku, ak ten Majak by vyšiel a potom vlastne zúčastní sa na British Final Champions. Aha, ambícia, medaila, top 6. Ambície až im medaila. Medaila. Skončil po si... súťaži, po tejto súťaži. Len najvyššie. Po tejto súťaži som sa zhováral. som sa zhováral s nejakými rozhodcami anglickými, tak hovorili, že ak ešte niečo vylepším, môžem uvažovať o medaile na British Final. No podľa toho, čo som videl na Flex UK, súhlasím. Vlastne, je tam šanca dosiahnuť aj nejaký lepší výsledok aj na British Championships. Ja iba pripomeniem, že ty na Slovensku si porazil Igora Kočiša, tak? Dobre si pamätám. No, niekedy dávno. To bolo niekedy 2003-2002. Igor v tomto roku skončil 5. na majstrovstvách sveta, ale zadarilo sa Peťovi Tatarkovi. Mal si možnosť sledovať majstrovstvá sveta aspoň prostredníctvom Izlavu? Áno, prostredníctvom Izlavu sledoval som fotografie. Takže držal som našim palce. No a nakoniec tak to vyšlo, že Peťo Tatarka dostal to bronz, dosiahol. Ja som s Peťom rozprával, Peťo mi vraval, že na vážení mal nejakých 92 alebo 93 kg, ale že keď po vážení ešte robil manipuláciu s vodou, tak nepredpokladá, že by mal hmotnosť vyššiu ako 90 kg. Keď sa tak porovná s Peťom, tak čo, popreháňal by si na tom pódiu? Dám ho dole. To sa mi páči. Ambície sú, ale uvidíme, jak sa postavíme vedľa seba, na čo to bude. To sa mi veľmi páči, že ambície tam sú. Ja ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa zadarí. Stano, budeme v kontakte, aj s tebou, aj so Žanet. Ja určite prídem na British Championships, aj keby čo sa dialo. Ja verím, že IBB nenaplánuje súťaže na váš termín, tak ako to sa vlastne udialo teraz, že kvôli Evels, kvôli tomu, že Evels bol náš partner. Ostali sme v Prahe, nešli sme do Anglicka. Takže určite vidíme sa na Mozolani Classic, budem sa tešiť, ak prídeš a určite sa vidíme na British Championships. Pripomeniem, na telefónnej linke som mal Stana Geliadku, rodáka z Popradu, ktorý na nominačnej súťaži na British Championships 2014 skončil na vynikajúcom druhom mieste v kategórii do 90 kg. Viem, lebo som sa s ním rozprával, že mal tam viac ako 10 súperov, takže je to skvelý výsledok. Stano, nezrejme sa, trénuj. Pozdrav Žanocu. Prajem všetko dobré. Ďakujem.